Ahojte, drahí priatelia. Volám sa Inesa Nesteruk a v spoločnosti Míhy zodpovedám za celý cyklus vytvárania produktov, od zrodenia myšlienky po uvedenie na trh. Dnes sa porozprávame o produkte, ktorý pomáha ženám cítiť sa pohodlne, sebavedomo a chránené počas menštruácie. Počas menštruačných dní sú pre každú ženu obzvlášť dôležité pocity sucha, komfort v pohybe, jemný kontakt s pokožkou bez podráždenia a spoľahlivá ochrana pred nežiaducim zápachom. Mnohé štandardné produkty z masového segmentu však často používajú lacné syntetické materiály. Môžu vytvárať pocit prehriatia a nadmernej vlhkosti, čo vedie k pretrvávajúcemu diskomfortu. Experti spoločnosti Míhy vyvinuli prémiovú sériu hygienických vložiek, ktorá ponúka novú úroveň každodenného pohodlia a mení predstavy o mesačnej starostlivosti. Je to hygienická bodytech systém so 7 technologickými vrstvami ochrany, vytvorený pre dlhodobú sviežosť a sebadôveru. Za každou ultratenkou vložkou stojí složitý vícestupňový systém, 7 technologických vrstev ochrany. Chcem vyzdvihnúť 3 najdôležitejšie vlastnosti. Poprvé, je to vrchná vrstva z inovatívneho dermatologicky testovaného vlákna. Má hodvábnu textúru, rýchlo odvádza vlhkosť dovnútra a zostáva suchá na dotyk, čím pomáha chrániť jemnú pokožku pred podráždením. Po druhé, zabudovaná aniónová páska, Anion Strip. Je to funkčná aniónová vložka s mikrokryštálmi turmalínu, ktorá sa aktivuje prirodzeným teplom tela. Bez agresívnych chemických zložiek generuje negatívne nabité ióny, anióny. Tieto pomáhajú prirodzeným spôsobom neutralizovať nežiaduci zápach a udržiavať pocit sviežosti počas dňa. A po tretie, kľúčová absorpčná vrstva vložky, japonský superabsorbent Sumitomo. Jeho hlavná vlastnosť, rýchla premena vlhkosti na mäkký gel, ktorý ju spoľahlivo udržiava vo vnútri. Jednoducho sa pozrite, ako to funguje. Inovatívne granule Sumitomo vydržia vysoké zaťaženie a dokážu rýchlo absorbovať a udržať viac ako 115 gramov tekutiny. Aj pri intenzívnom tlaku zostáva povrch na dotyk suchý, čo poskytuje dodatočný pocit dôvery a pohodlia. Osobitnú pozornosť si zaslúži základňa podložky. Má mikroskopické pory, ktoré umožňujú vzduchu voľne cirkulovať, čím znižujú pocit prehriatia a nadmernej vlhkosti. Produkt tiež prešiel mikrobiologickou kontrolou podľa medzinárodných štandardov ISO, čo potvrdzuje čistotu materiálov. Získavate vysokú úroveň hygieny a európsku kvalitu. Ako výsledok získate pocit sucha, dlhodobý komfort bez podráždenia a pomoc pri kontrole nežiadúceho zápachu. Produkty sú vyrobené podľa vysokých európskych štandardov kvality, sú dermatologicky testované a zabezpečujú jemný kontakt s telom. Starostlivosť o seba spočíva v starostlivom výbere produktov pre každodenné pohodlie. Vyberte si novú úroveň pohodlia, ľahkosti a sebavedomia spolu s Míhy.